Tak Maria, nesúhlasím úplne, lebo chlap vie robiť dve veci naraz. Ja sa viem hrať s dvoma prsiami naraz. Ale táto téma je ináč trošku komplexnejšia. Nie, naozaj, no, ako, tak ja som sa vás pýtala. Ja som v tej téme, tak povediať, ako keby doma, neviem prečo to hovorím, ale keby si chcela ako sa preoperovať na muža a ísť súťažiť na olympijské hry v sánkach, neviem prečo by si to chcela. A zvlášť, ako, keď je to, že štvorbob a ty si tretí člen štvorbobu, lebo celú cestu 120 km rýchlosti iba pozeráš do druhého. Nie, nie, ja by som zadku, vykúkala, kým by mi neodrazilo hlavu, by som takto vykúkala. Ani nevieš, či si už sme v cieli, nie, no, pozeráš do zadku druhého člena štvorbobu. Ale oni to robia tak, že merajú testosterón. A podľa výšky testosterónu oni vedia povedať, že či už je... Či už tam, alebo tam. Tú, alebo na tú stranu. Aj keď pri tomto konkrétnom prípade ja mám pocit, že tie baby v tej šatni si práve že obzerali oni ju. Lebo ja keby došiel ku mne do šatne, chlap, ktorý bol, je preoperovaný, naopak, chlap, ktorý bol predtým ženou, ja čumím. Ja neviem ako vy, ja by som čumel. Ale ona nebola preoperovaná, to je ten problém. Ona nie je transvestita, ona je transgender, to znamená, že prechádza tou kompletnou a už niektoré veci má. A ja som videl fotky, lebo predsa len viac, jedna fotka urobí viac ako tento text. Videl som ju v plavkách. A čo, dobre? Nič tam už nie je. Podľa mňa už je všetko preč, naozaj. Ale súhlasím aj s Marošom, ja by som na jeden deň chcel byť ženou. Ja by som to chcel vyskúšať, ako to máte. Lebo predsa my sme taký jednoduchý nástroj, iba dopredu, dozadu, jediné hore. Dobre, ale vy to máte komplexne. Jediné dobre, čo si povedal, Mišo, že iba na jeden deň. Lebo druhý by si už prosil Boha o odpustenie. Naozaj, vy to máte zložité. Ja by som nevyšiel von z bytu, keby som nepochopil, jak to funguje všetko. Ešte ty práve to zavidíš, že vieme urobiť viac vecí naraz. A to je naozaj pravda, však my pritom dokážeme čítať aj noviny. Nielen viac vecí naraz, aj seba viackrát naraz.